Súčasťou pátracieho tímu Východ je už rok mladá dáma, ktorá má na starosti sociálne siete. Stala sa dôležitou súčasťou partie pátračov, i keď ju detská mozgová obrna pripútala na invalidný vozík. Kristína Nikola pochádza zo Šarišských Draviec a v pátracom tíme je zodpovedná aj za to, aby sa informácie o akciách dostali k čo najväčšiemu počtu ľudí. Je rada, že vie aj takto na diaľku pomôcť, no jej veľkým snom je ísť aspoň raz aj priamo do terénu. Áno, počúva. Ahoj Jozefo, len to chcem informovať, že som objavila komentár, že by sa mohla nachádzať vo Veľkej Lomnici. Ideme to tam preveriť. Jedna partia pôjdeme z pravej strany, druhá z ľavej. Toto sú zábery z reálnej pátracej akcie po 17-ročnej dievčine. Ako sama Kristína Nikola hovorí, z detského kočíka presedlala pred diagnózu na vozíček. No to jej nezabránilo ani v tom, aby úspešne dokončila strednú školu podnikania a služieb a podľa možností sa zapája aj do pre niekoho úplne bežných činností. Kristína Nikola sa stala pevnou súčasťou pátracieho tímu Východy, keď nemôže do terénu ako ostatní. Pracuje z domu, a to vďaka moderným technológiám a sociálnym sieťam. Tým, že ona ich spravuje a stará sa o nich, takže my môžeme byť v teréne. Nie je žiadny nový komentár. Nie je tam žiaden ďalší komentár, ktorý by nás mohol posunúť v patraní. O mesiac to už bude rok. Jej práca je rovnako dôležitá ako práca tých, ktorí sú priamo v teréne. Oslovil ju príspevok pátracieho tímu Východ, ktorý stále hľadá dobrovoľníkov. Doteraz má v živej pamäti, ako sa vďaka nej podarilo vypátrať okrem iných aj nezvestného pána z Michaloviec. V jednej skupine, čo som sa tam pridala na Facebooku, majú Michalovce skupinu. Tam som sa pridala a som tam zazdieľala ten príspevok a po ten zazdieľaný príspevok napísali komentár, že kde sa nachádza, tak to ma tak potešilo, zahralo pri srdci, že som mohla pomôcť. Aspoň na ďalku, aj keď by ma potešilo ísť s nimi niekedy do terénu. Išli by ste? Áno, išla by som. Keby bola nejaká príležitosť, že by sa dalo, tak určite. Pracujeme na tom, aby sme jej ten sen splnili. Tak platí, dáme si vedieť. Z Prešova Sabinová, zo Šarišských Draviec, Vlado Jurek, televízia Joj.